Presne ako bolo povedané, teraz by sme sa tomu trošku mali povenovať aj v tej diskusii. Väčšinu diskutujúcich v dnešnom paneli ste už videli, nič menej, myslím si, že bolo by dobre ich ešte raz teda predstaviť. Patrí sa. V prvom rade vítam medzi nami pani Janu Hladovú z EPH, kto minulý rok bol na konferencii alebo ju teraz sledoval, vie, že nám prezentovala projekt ZEVA, ktorý EPH má už v štádiu stavebného povolenia. Čiže ju vítam. Zároveň vítam ešte raz Annu-Máriu Totovú z Evershed Sutherland. A samozrejme Žanetku Smažákovú, riaditeľku odboru legislatívy z Ministerstva životného prostredia. Dneska tiež počuli. Rovnako pána Marcela Vrátneho z MH Teplárenského holdingu a koho ste ešte dneska nepočuli, ale budete určite teraz v tejto diskusii počuť, pán Roman Skorka z Úradu pre územné plánovanie a výstavbu. Ešte raz všetkých vítam a na úvod by som dal také zahrievacie kolo, otázku pre všetkých. Čo podľa vás, keďže sa ideme teda rozprávať o posudzovaní a povoľovaní a problémoch, ktoré vznikajú pri posudzovaní a povoľovaní projektov v odpadovom hospodárstve, čo je podľa vás nejaká najväčšia výzva pri tomto type projektov, čo sú také za vás možno aj najväčšie problémy? Začneme tu na Janky Hladovej, nech sa páči. Tak já děkuji za slovo. Přeji vám hezký pozdní odpoledne. Já bych začala trošku možná ze šiřeji. Nevím, jestli máte povědomí o tom, kolik zařízení na energetické využití odpadů v České republice máme v současné chvíli. Jsou 4. To poslední vzniklo v roce 2016 a je to ZEVO Chotíkov, o kterém tady mluvil pan Studenič. A v podstatě od té doby se žádné takové zařízení u nás nezrealizovalo. Ta úskalí jsou mnohá a řekla bych, že hodně závisí na mnoha věcech. Za prvý na tom, kdo se rozhodne to zařízení zrealizovat, kolik na to má prostředků, kde ho chce zrealizovat a jak to zařízení souvisí s nějakou energetickou, se zásobováním energie tepelný, například v té dané oblasti. U nás, nebo takhle, v případě toho Chotíkova byla velká výhoda v tom, že se do projektu vložilo město a mělo v tom velké zájmy právě co se týká řešení těch odpadů. A pak tam byla výhoda v tom, že ta zarputilost těch lidí, kteří to zařízení chtěli realizovat, byla obrovská a postavili se mnoha věcem, o kterých tady pan Studenič mluvil. A my máme trošku jinou pozici. My v podstatě stavíme ZEVO, který nemá k dispozici to palivo, což je ten odpad. Nicméně máme k dispozici rozvodní síť horkovodů, který zásobují teplem 2 města. Poměrně velký Most a Litvínov, je to zhruba 30 000 domácností. Takže v podstatě ta výhoda u nás je v tom, že máme v podstatě řešení pro ty lidi, jak nahradit v současné době pálení uhlí u nás nějakým jiným alternativním palivem. Kdybych měla mluvit obecně o úskalích, tak si myslím, že poměrně zásadní je politická záležitost a to, jakým způsobem se k tomu záměru postaví municipality těch obcí, kterých se to týká, které jsou v okolí. A to je poměrně komplikovaná záležitost, protože víte, že volební období trvá 4 roky. Ty povolovací procesy, o tom jsme tady mluvili, jak dlouho trvají a v podstatě může se stát, že pokud si domluvíte s politickou reprezentací jednou, že ZEVO ano, že je to dobrý nápad, tak za 2 roky může být po volbách všechno jinak. Nám se to takhle podobně stalo s Chomutovem, který je nedaleko od nás, s kterým jsme podepsali memorandum o spolupráci a o dodávkách odpadu, kdy se tam změnila politická reprezentace a okamžitě memorandum bylo na stole a mělo být zrušeno. Nakonec se teda tak nestalo, protože než ho zrušili, tak tahle politická reprezentace byla odvolána a nahrazena jinou politickou reprezentací, která ho naopak zase potom podpořila. Takže tohle bych řekla, že je poměrně jako velká otázka. Potom je to samozřejmě otázka, kde se to zařízení realizuje. U nás máme výhodu v tom, že jsme v průmyslové zóně. Je to oblast, která už
nějakým způsobem je průmyslově zavedená. Vedle nás je například Vršanská uhelná, která tam má důl a nakládku nebo prodej uhlí, expedici uhlí. My provozujeme teplárnu, v okolí našeho zařízení v podstatě nikdo nebydlí, takže máme velkou výhodu v tom, že to nestavíme někomu za barákem. Navíc tam máme možnost železniční dopravy toho odpadu, což je druhá velká výhoda. Takže to jsou věci, které samozřejmě tomu pomáhají. A potom samozřejmě je zde otázka peněz, protože pokud se rozhodne něco takového stavět municipalita, tak samozřejmě ty peníze jsou jako první problém. My jsme, ač jsme součástí EPH jako United Energy, tak by se mohlo zdát, že peníze problém nebyly, ale samozřejmě ano, samozřejmě, že se spekulovalo nebo nějakým způsobem přemýšlelo o tom, kolik peněz bychom mohli dostat na projekt v rámci fondů Evropské unie. A zde leží základ problému toho, že ani po 13 letech ještě ZEVO nestojí. A to je proto, že ta dotace na první dobrou, tenkrát v roce 2013, když jsme o ní žádali, tak bohužel z Evropské unie nebo z Evropské komise nebyla potvrzená, nebyla schválená. I přesto, že jsme byli označeni nebo měli jsme jakýsi posudek od firmy Jaspers, že jsme fizibilní, že prostě ten projekt je smysluplný, tak bohužel naše legislativa česká tenkrát byla nastavená tak, že tam nebylo zahrnutý energetické využívání odpadů jako jedno z řešení do budoucna. A ještě dalších pár takových problémů způsobilo, že Evropská komise nakonec tu dotaci neschválila. Takže na tom to tenkrát všechno usnulo. Od té doby se změnila situace a myslím si, že teď pro současný možný investory a lidi, kteří plánují vznik takového zařízení, je ta situace mnohem lepší v mnoha směrech. Už jenom proto, jak se změnila energetická bezpečnost, už jenom proto, že máme nějaký konflikt na Ukrajině, který teda souvisí s energetickou bezpečností, a protože jsme teda se nějakým způsobem pokoušíme hledat nový zdroje energie jako náhradu za uhlí a za plyn. Bohužel samozřejmě má to i svá mínus a to je právě ta nepředvídatelnost té situace do budoucna a to souvisí potom samozřejmě s realizací toho projektu. To už je zase jiná část příběhu. Ďakujem. Anna Mária. Jak by som asi mala povedať, tak hlavne dĺžka konania. Súvisí to aj s zainteresovanou verejnosťou, ktorá neviem, či má naozaj ten záujem na životnom prostredí častokrát, ale minimálne má záujem v tých konaniach participovať. A neviem, to sú akože za mňa asi také dva tie najväčšie problémy, ktoré aktuálne vnímam. Žanetka Smažáková, ty máš... Ďakujem pekne za slovo. Ako ja v podstate len môžem súhlasiť s pani Annou Máriou, len tuto vlastne, ako sme vypočuli si tú prezentáciu, a je to vlastne aká situácia je momentálne z pohľadu legislatívy, tak tam v podstate je stále priestor na nejaké úpravy, ako nevyhnutné úpravy. Čiže toto ja vnímam ako, tak nie ako úskalie, ale ako niečo, čo je nevyhnutné. Výzvu. A taká istá výzva vlastne, tak spoločne. Čiže toto asi... Ďakujem, pán Vrátný. No, já musím říct, že mě hlavně v té legislativě chybí ten klasický selský rozum, protože je to tak, jako snažíme se být tak poctiví vůči všem, až si to tak komplikujeme. A když jsem teďka viděl jenom, že nejenom sousední pozemky, ale i jiné pozemky budou dotčené, tak jenom si říkám, jak ten chudák úředník bude přesně vědět, který ten sousední pozemek přes toho sousedního pozemka ještě je ovlivněný nebo ne. A ne, že by, jako, aby pak se někdo nahlásí a řekne, že prostě on je taky ovlivněný a už se v tom chudáci zamotávají, nebo když v Bratislavě, kde máme velký plynový zdroj a na léto ho chceme odstavit jenom proto, aby jsme tam namontovali dočasně malý
a nám řeknou, pánové, my jsme rádi, ale nám jenom jako EIA. Říkám, co blázníte, je to plyn jako plyn a budeme ho spalovat méně a je to lepší. No, my nemáme jinou možnost. A teďka jako řešíte zjišťovací řízení a všechny věci kolem té Žiliny, ale vy stejně víte dobře už dopředu, že skončíte ve velké EI a musíte absolvovat tolik úplně zbytečných kroků. A teď to zaměstnává ty úředníky, oni jsou nervózní, protože se to kupí. My jsme nervózní investor, prostě je to strašně komplikované, či mně tak nějak chybí ta větší interakce té legislativní věci, aby tomu biznisu vycházeli vstříc. Třeba klasicky mě v tomhle jsou jako dobří Poláci, oni se doma řežou, ale když třeba přijdou na dotační programy, tak oni se umí tak báječně biznis a soukromí domluvit, že ta administrativa vypisuje dotace podle potřeby biznisu a projektu a funguje to, jo? Oni se umí takhle spojit. Někdy si myslím, že my ztrácíme tu energii vzájemným jako bojováním, chceme to udělat pro všechny dobře, ale ono to úplně nejde. A druhým úplně aspektem, který to nesmírně jako šíleně komplikuje, jsou všechny ty sociální sítě a to všechno dokola, protože dobří lidi si nestěžujou, nepochválí, ale jenom ti, co do toho můžou zavrtat, tak do toho zavrtají a takové poplašné myšlenky a nápady se šíří úplně raketově. Takže já jsem rád, že jsme občanská společnost, ale někdy si myslím, že to fakt fest se přehání a že tam chybí ten selský rozum v těch věcech. Nikdo nechce stavět z nás tady věci, které by poškozovaly životní prostředí nebo dělali něco špatně, ale myslím si, že to je už komplikované. Třeba další věc je pro mě ESG, banky mají svoje tlaky, jak na nás tlačit, aby jsme se ekologizovali. My máme baty, i technologicky a teď se tak jako vzájemně cyklujeme, administrativa narůstá, všechno budeme dělat společně jenom proto, aby jsme byli otevření. No, tak si myslím, že mně prostě chybí ten selský rozum v té legislativě, protože si to komplikujeme strašně sami. No. Ďakujem veľmi pekne. Roman, nech sa páči. Myslím, že nie si zapnutý asi. Zelený by si mal byť. Už to ide? Áno. Tak ďakujem ešte raz za otázku. Tá otázka znie strašne jednoducho, ale verím, že už len teda vďaka posledným rokom, ktoré sme prežili, sme sa, ak nič iné, naučili, že jedno bombastické riešenie nedokáže odstraniť tak komplexný problém. To, čo som si ja zapísal, akože od čoho to závisí, akože nech nezdržujem. Lokalita, únosnosť, zraniteľnosť, citlivosť a tak ďalej. Kvalita projektu, vstupy, výstupy, informovanosť a participácia, ľudský faktor aj na úradoch, a až potom niekde sú pre mňa zákony a procesy. Ja teraz akože rozhoďme si to, však sme tu zástupcovia v zásade všetkých tých sektorov a povedzme si, kto čo môže spraviť, ale vo všeobecnosti by som povedal, že je to nedôvera, už to tu bolo naznačené. V zásade my v úvodzovkách ako štát, lebo my sme štát, všetci, čo sme tu, v podstate robíme stále to isté. Stále kladieme nejaké regulatívy, nejaké podmienky, požiadavky, kontrolujeme skontrolované, lebo proste neveríme tomu, že ten, kto má okrúhlu pečiatku, že to spravil dobre. A teraz prečo tomu neveríme? Je to naozaj, akože potrebujeme to naozaj skontrolovať, alebo proste máme voči tomu človeku zakročiť, až keď sa niečo stane, nájsť nejaký akože naozaj ten balans medzi tou prevenciou a nejakou tou predopatrnosťou. Ale akože v zásade hlavne tieto faktory, no, ale určite by som nechcel, aby to vyznelo tak, že v zásade jediný problém sú zákony, jediný problém sú procesy a obzvlášť, že jediný problém je EIA, hej, lebo zaznelo tu, myslím, že to bolo vo vašej prednáške, že v Česku ste vybavili EIA za 9 mesiacov, u nás sme vybavili povinné hodnotenie za 6 aj 7 mesiacov. Bol to top, dobre pripravený projekt z odpadového hospodárstva, povinné hodnotenie za 6 alebo 7 mesiacov vydané záverečné stanovisko. Hej, išlo to. Ale zároveň akože nebolo to len o tom, že proste úrad bol super pripravený, nenastali tam tie kolízie súvisiace s doručovaním, nepreberaním a tak ďalej. Ale v zásade sa to dá, ale musí akože výsť každé jedno z tých súvisiacich náležitostí, ktoré som sa snažil pomenovať. Ale ako riešenie určite nevymyslíme len jedno. Ďakujem. Tak nejak nám tu zaznelo, v podstate pochopil som, máme tu financie, dĺžky konaní, legislatíva, komunikácia s verejnosťou. Skúsme teda tak nejak postupne ísť jedno po druhom. Možno začneme to komunikáciou s verejnosťou. Pán Vratný, aj tu to teraz zaznelo od Janky Hladovej, že bol aj
kľúčová práve komunikácia s municipalitou, kde sa mal projekt realizovať. Vy ste dneska v nejakom štádiu prípravy a teda už aj pred realizácie projektu. Akým spôsobom ste vy vlastne pristúpili, kedy ste začali komunikáciu a ako ste vlastne sa vám podarilo dostať teda aj mesto na stranu tohto projektu? No už vlastně před těmi 2 lety, když jsme poprvé začali ten záměr prezentovat, tak už jsme kolem toho chodili a debatovali. Proběhlo několik už takových debat na různých úrovních, kde vysvětlujeme jednotlivým úředníkům a i zástupcům města, o čem to vlastně je, co to znamená, a i ty jednotlivé ostatní tady, kteří subjekty, dodavatele, tak všechny snažíme informovat se o tom, co je a jak je. Úplně jsme nezvolili nějakou vyloženě otevřenou komunikaci, jako to někde vidíme, že pojďme, uděláme televizní kampaň a budeme všude ve všech zprávách a tak. Musím říct, že ta problematika odpadu, že je z hlediska komunikace někdy je méně více, to je zrovna tenhle ten případ, než že bychom chtěli něco skrývat, ale jako období, kdy jsem byl ve facebookové skupině jednoho města jenom proto, abych hlídal ty diskuze a aby se to nerozvinulo, že jeden nějaký zastupitel to vzal, pochopil špatně, protože mu to nějaký občan podal a zařetězil to a teď to byla taková raketa, jak to rozjelo se, takže ta komunikace je náročná. Ano, výhoda, to je teďka momentálně lepší porozumění v tom, že jsme si uvědomili, že energie nejsou jen tak, že to vyrobit a dostat ještě nemusí znamenat, že už jsme si zvykli na mnoho věcí, které jsou dneska automatické, ale oni tak úplně automatické nejsou. My jsme přežili jednu zimu, vidíme, jak bude ta druhá a teďka ta energetická bezpečnost tam nějakou roli hraje, takže ti lidé si už začínají tohle uvědomovat a i ty energie už stojí větší peníze, tak každý jako už to hledisko už jakoby zvažuje. Takže ta doba a to Česko konkrétně tam jde nejvíc vidět, že tomu odpadovému hospodářství ta krize pomohla, jinak by to bylo trápení na dlouhou dobu a i nám určitě ta komunikace a tady ta situace, co se děje, pomáhá. No. Ďakujem. Skúsme sa teraz presunúť trošku tým financiám, lebo odpadárske projekty sú často veľmi investične náročné. Nedávno prebehla médiami správa, že ten projekt, ktorý teda EPH alebo United Energies robí a ktorý si tu minulý rok prezentovala, dostane dotáciu priamo z eurofondov, teda z Európskej únie. My na Slovensku žijeme roky dlhé v tom, že sa projekty ZEVA, alebo teda, termického zhodnocovania nedajú financovať z európskych peňazí. Je zjavné, že dajú. Ako sa vám to podarilo? No, tak jestli ode mě teďka někdo čeká nějaký zázračný recept, tak to asi ne, to asi nedám. Ale já si myslím, že právě, jak tady bylo řečeno, že tomu prostě hodně pomohla ta situace, která se změnila před rokem a půl, kdy prostě samozřejmě si mnoho lidí uvědomilo, že asi plyn nebude úplně to všespásný řešení a že tady prostě musíme mít něco ještě dalšího. To je jedna věc. A druhá věc je, že prostě nemůžeme pořád zahrabávat odpadky do země. Prostě to je luxus, který si myslím, že si nemůžeme dovolit v současným nedostatku paliv a alternativ. A je to hlavně jako do budoucna za mě jako ekologa obrovská časovaná ekologická zátěž, kterou prostě jednou budou řešit chtě nechtě naši potomci. Takže změnil se prostě pohled i té Evropské unie, Evropské komise na tu věc a to nám podle mě pomohlo úplně ze všeho nejvíc. Ďakujem. Možno by som sa teraz opýtal Anna Márie Tótovej. Vy ste medzinárodne etablovaná advokátska kancelária v rámci celej Európy. Z toho pohľadu by ma zaujímalo, myslíš teda, že aj na Slovensku by tá možnosť takéhoto financovania bola, alebo si to zatvárame sami, alebo prečo tu vlastne nemáme ako keby drive na túto stranu? Ja si trochu myslím, že to súvisí s nastavením toho, čo chceme a čo nechceme. Ja si tiež myslím, že tá dnešná situácia je už trochu zmenená a uvidím, akým spôsobom sa možno zmení na ministerstve ten pohľad na to, ale pamätám si, keď na konferenciách boli vystúpenia zo strany ministerstva, že jednoducho energetické zhodnocovanie je jednoducho predposledné v tej hierarchii odpadového hospodárstva, takže my sa ideme zamerať na materiálové zhodnocovanie.
to, že sa nedá všetko materiálovo zhodnotiť, bolo síce nejakým spôsobom uznané, ale nebol tam záujem, alebo stále sa tvrdilo, že nie je potreba žiadneho nového takého zariadenia, že máme nejaké zariadenia, z ktorých kapacity by mali stačiť. Či toto je skutočne pravda, akože myslím si, že skôr nie. My robíme teda to, čo vravíte, že by sme nemali zakopávať odpadky do zeme a nevyužívame ten energetický potenciál, ktorý jednoducho majú, určite nedostatočne. Takže ak sa zmení možno nastavenie v tom, že áno, potrebujeme využiť energetický potenciál a vieme, že musíme znížiť skladkovanie, tam nie je o čom debatovať, tak možno príde aj zo Slovenskej republiky, naozaj, že zo strany ministerstva, uvidíme, kto bude novým ministrom, iný pohľad na vec a potom možno sa budú dať vybaviť aj dotácie na komisii. Ďakujem. Pán Vratný, vy ako teplárenský holding uvažujete aj o, dajme tomu, práve nejakom kofinancovaní tohoto projektu? Určitě by se to hodilo, protože v konečném důsledku ty odpisy se promítnou pozitivně do ceny tepla občanům. My se o to budeme snažit. Ten modernizační fond, vlastně, ze kterého ty peníze jdou, tak on má jednotné principy. V Česku, Slovensku je to stejné. Evropská investiční banka, Jaspers, ty pravidla jsou víceméně stejné. Je to jenom potom, aby si ta jednotlivá země dohodla konkrétní věci s komisí, čili to realizovatelné je a to, že to Česká republika vyšlapala, může Slovensku významně pomoci. Ale tam je třeba říct i to za B, už. A to je to, že většina těch, nebo vlastně všechny projekty v Česku, stejně jako ten náš, je náhrada za uhlí. To znamená, má pozitivní dopad na životní prostředí. Není to projekt, který jakoby je nový v lokalitě a že nevytlačuje nebo nepřináší do té lokality nové emise. Vždycky tam je nějaký úbytek, čili to je otázka i transformace těch tepláren a ono je to financované z projektu HEAT právě pro teplárenské zdroje a je to jenom za podmínky vysokoúčinného kvétu. Čili vy tam musíte vyrábět elektřinu a teplo s tou největší účinností, jedině v tom případě ten projekt je podpořen. Čili my se o to budeme určitě snažit, ta cesta tu je to možnost a je to jenom na nás, jak si řekneme tady na Slovensku, jestli chceme ty peníze, chceme je čerpat a chceme je čerpat efektivně. Prostě když je máme z Evropy, tak si nedělejme problémy, aby jsme pak měli 800 milionů euro nedočerpaných financí z operačních programů zbytečně a pak přemýšlíme, za co je utratíme a není to vždycky za věci, které jsou příznivé, je to jenom někdy za věci, které jsou pak rychlé. Ďakujem. Žanetka Smažaková, ja viem, že toto nie je tvoja téma, teda ani kompetencia sa k tomu ako nejak úplne vyjadriť, ale opýtam sa skôr na taký ako osobný pocit. Máš pocit, že tie všetky zmeny, ktoré tu boli spomenuté za posledné 2 roky, nejakým spôsobom majú aj vplyv na to, nazviem to mentálne nastavenie na ministerstve aj vo vzťahu k týmto projektom? No, ďakujem pekne za otázku, nepopieram, som nadšená z pohľadu legislatívy. No na každý pád, ako nebudem hovoriť svoj osobný názor, ale, alebo možno, toto je otázka, jednak ako to bolo povedané, nastavenia, áno, súhlasím, len je potrebné si komplexne pozrieť na túto tému. To je, ako, ja nemám rada také čiastkové otázky, ktoré v podstate ako keby tlačia niekoho do nejakej odpovede, ale ako ja som za to, aby sa daná problematika riešila komplexne a treba si naozaj, nemám to slovo rada rozanalizovať, ale proste nejakým spôsobom sa postaviť k danej problematike a skúsiť si zvážiť vlastne všetky tie možnosti, ktoré sú. A potom vlastne dospejeme k niečomu, k nejakému záveru, ktorý je racionálny alebo sústredený a potom vieme vlastne, kam smerujeme. Čiže toto je podľa mňa veľmi dôležité. Aspoň pri tom, ako sa nastavujú zákony, ako sa snažíme my nastavovať zákony, aj keď nevždy sa zadarí na tom konci, tak ako sme my začali na začiatku, alebo kam sme smerovali. Čiže toto je pre mňa dôležité. Tak triezvo pozrieť na komplexne. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď na túto zákernú otázku. Poďme trošku ďalej. Jednoznačne, a to tu aj zaznelo, a tak máme tu skúsenosť, dĺžka procesov posudzovania a povolovania osobitne odpadárskych projektov je na Slovensku až
ukážkovo nemožná. Ja teda neviem, čo to bol za príklad 6 mesiacov povinné hodnotenie pre odpadársky projekt. Verím, že to muselo byť v dobe, kedy ešte si ty bol riaditeľ a verím, že to si teda... To práve, že není, že by som si chcel prihlievať nejakým spôsobom polievočku, ale to tak je. Bola skôr výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo. Vieme to dokázať, ale zase jedným dýchom musím povedať, že nebolo ich tak veľa. Ale naozaj je to presne, ja si myslím, že tam niekde aj smerovala tá odpoveď, že to je naozaj komplexné, že nedá sa vám povedať, že je to proste problém jedného procesu. Hej. Nie, ja som sa... Ale... Pardon, no, dokonči. Nič, poď kľudne. Nepoložil si otázku, ja som ti dotázal. Áno, chcel som sa opýtať, máme tu teda jednoznačne nejakú novú právnu úpravu, včera teda druhýkrát prešla, je to dneska platný právny stav, ktorý teda bude účinný od apríla 24 a je to, povedal by som to, zásadný rez do celého procesu posudzovania a povolovania a teda tým hlavným prvkom z môjho pohľadu, alebo aj z pohľadu týchto projektov, ktoré dneska dlho trvajú, je tá integrácia vlastne dvoch, respektíve troch konaní do jedného konania, čím sa na jednej strane samozrejme zníži aj počet rozhodnutí, proti ktorým sa dá odvolať, aj zároveň by malo s veľkou pravdepodobnosťou dojsť nejakej časovej úspore. Tak sa opýtam, je toto teda podľa teba naozaj zásadný krok, ktorý zjednoduší, urýchli a pomôže procesom? Poviem, je to cieľ, ktorý sme sledovali a v zásade celá tá reforma, akože jedným z cieľom bolo aj toto, ale nie je to taká ako keby neprekonateľná mantra alebo jediné, čo sme sledovali, že dní, čas skracovať, odrezávať a podobne. Naozaj sme sa to snažili spraviť tak, aby ten účel zákona, to čo hovoril Peťo, tam bol dosiahnutý a zachovaný. Čo sa týka už teraz, akože keď sa prenesieme konkrétne k tomu, čo bolo Národnou radou schválené v útorok, tak áno, tam sa zavádza teda to integrované konanie, čo nie je teda integrovaným povoľovaním dneska. Opäť niečo, čo znie skoro rovnako, ale nie je to isté. Ale v zásade v tom konaní áno, by mali byť koncentrované konanie o stavebnom zámere. Len teda veľmi dobre zaznelo, že stavebný zámer nie je dnešná dokumentácia pre stavebné povolenie. Konanie o posudzovaní vplyvov a environmentálna časť dnešného IP. Čiže toto by malo byť koncentrované v jednom konaní, ktoré bude viesť orgán v pôsobnosti rezortu životného prostredia, konkrétne Slovenská inšpekcia životného prostredia. Čiže nejako je to procesne nastavené. Tá ambícia skrátiť to, zrýchliť to, zefektívniť to tam je. Ale naozaj, ja som to aj preto v tej nejakej mojej úvodzovkách hierarchii mal, že tie procesy sú nižšie. Teraz musíme ísť ako keby od tej podlahy hore a pozrieť sa na to, že akým spôsobom má byť, ja neviem, tá organizácia ľudí, čo sa týka prvý, druhý stupeň, akým spôsobom sa bude zabezpečovať ten chod toho konania po personálnej, materiálno-technickej stránke. Potom sa pozrime zase na ďalší stupeň, že aké dáme požiadavky na investorov, na kvalitu dokumentácie. Lebo naozaj má to byť svojím spôsobom vyvážený vzťah, že keď má štát zabezpečiť nejaké rýchle povoľovanie, tak musí dostať aj tú kvalitnú dokumentáciu, z ktorej naozaj vyčítam a preukázateľne dojdem teda k záveru, že je to priateľný projekt za podmienok ABC. Zapojím do toho verejnosť, samozrejme aj samosprávu a máme to uvarené. A nakoľko by ste podľa teba projekt odpadársky v tomto novom režime, koľko je nejaký predpokladaný štandardný čas, v rámci ktorého by mohol byť teda posúdený a dotiahnutý až do toho, čo sa teda nazýva rozhodnutie o stavebnom povolení, hoci teda stavebným povolením to nie je, ako zaznelo? No zase sa bavíme o kvalite projektu, akože keby som bol populista, tak poviem, že to, akože, že to zbúchame. Sú tam v zásade 3 lehoty, alebo v zásade 1 lehota, ktorá sa nedá skrátiť, je to 90 dní na hlavné pripomienkovanie alebo prerokovanie. A potom už to zase závisí na druhý deň. Teoreticky mi môže investor predložiť správu o vyhodnotení pripomienok. Ja ako úradník rozhodnem, spravím úkony a idem, hej. Ale akože úplne také jednoduché to nebude. Ale v zásade závisí štatisticky, ale tak s niečím ste priemerne, áno, priemerne by to konanie mohlo trvať nejakých, akože bavíme sa o 150 dňoch. Strašne závisí naozaj od kvalite. Neviem, či mám reagovať na ten smiech, ale otázka je, či skúsme konkrétnejšie kritizovať, ak chceme. Pán Vratný, chcete reagovať?
Já bych chtěl reagovat. Myslím, že je fajn hledat komplexní řešení. Určitě je to dobré. Komplexní řešení mají trošku nevýhodu v tom, že to strašně dlouho trvá a nikdy komplexní není dost komplexní. A já jsem radši takový člověk činu, čili pojďme třeba dělat malé věci. Když řeknu příklad, v Maďarsku za půl roku vybaví kompletní stavební povolení na geotermální vrt. U nás to nejde, protože je v zákoně věc, že jenom tuším všechny vrty nad 500 metrů musí být ve velké EI. Ale to není ve směrnici. Čili pojďme si jakoby administrativa a sednout s biznisem a geotermální zdroje, aby se rychleji uplatňovaly, potřebují tohleto zrušit. Tak je zrušme 500 metrů, tak jak je to ve směrnici, dejme si normální podmínky a je to malinký krůček, ale pomůže rozběhnout. V našem případě, když se bavíme o tom, chápu, že odpad je komplexní problematika, energetické využití je, ale když víme, že nahrazujeme uhlí, tak pojďme se domluvit, že ta eventualita, že ho začneme tím, že tam využijeme energetické využití. A to jsou první konkrétní vlaštovky, které pomůžou biznisu. A takových věcí je hodně. A můžeme sledovat ten komplexní věc, ale já si pamatuju, 2 roky zpátky byla, myslím, že zrovna vaše přednáška o té EI, jak to všechno bude, jak bude ten zákon a není to vaše vina, mění se ministři, nastavení, legislativa, to už tady říkala kolegyně, a to je nikdy nekončící proces. A já jsem prostě zastánce, pojďme dělat menší akční kroky, které nám umožňuje legislativa i evropská, i na... To není hloupá legislativa, že bychom měli se tvářit, že potřebujeme něco chytřejšího. A to myslím, že biznisu i rozvoji Slovenska strašně pomůže, když začneme postupně těma drobnýma věcma. Ďakujem. Žanetka Smažáková, nie je žiadnym tajomstvom, že ministerstvo nie je ako nejak veľmi nadšené z tejto právnej úpravy, ktorá teraz prešla. Čo sú nejaké také základné hlavné výhrady vaše? Neviem, či toto je teraz priestor na to, v akom sme časovom rozpoložení, aby my sme teraz rozoberali, čo bolo, pretože celá tá filozofia vôbec, že tu je vlastne integrované povolenie, ako keby sme ho nazvali, vlastne aj EIA, IPKZ a to stavebné. A ministerstvo vlastne malo víziu, alebo bolo presvedčené, a doposiaľ evidentne stále ešte je, že lepšie riešenie by bolo práve spojiť IPKZ EU a to stavebné vlastne oddeliť a v podstate kolegovia vedeli veľmi pekne vydokladovať, že kde ušetríme napríklad. Čiže toto tu rozoberať nebudeme. Skôr si myslím, že je potrebné sa vlastne otvoriť teraz možným riešeniam, ako vlastne celé to povoľovanie nie že zmeniť, ale aby bolo vlastne vykonateľné. Toto je podľa mňa také najdôležitejšie, lebo jednoducho, dobre, faktom je, že ten zberák bol schválený jeden druhý, predtým sme mali tú právnu úpravu, ktorá bola schválená, ktorá je vlastne platná, ale nie účinná a smerujeme vlastne k tomu 1. aprílu 2024. A čo vlastne môžeme urobiť, aby vôbec bolo realizovateľné vlastne alebo aby sme mohli pripraviť, aby sa mohlo toho 1. apríla 2024 vlastne rozbehnúť to povoľovanie tak, ako je nastavené, lebo tam, a teraz sa vrátim k tej komplexnej problematike alebo komplexnosti, pretože tam je naozaj, a to Roman vlastne povedal, že tam treba riešiť viaceré momenty. Samozrejme, že aj tú legislatívu určite, lebo tam naozaj my vnímame, alebo kolegovia vnímajú, že sú tam dokonca aj rozpory so smernicami niektorými a proste tie rozhodovacie procesy, ktoré my teraz máme nastavené v rámci zložkových zákonov, tie sú tam trošku vlastne pošramotené, čiže tam je priestor a plus a tá realizácia z pohľadu toho personálneho a odborného zabezpečenia a finančného už ani nehovorím, lebo toto naozaj tu nevyriešime, čiže tam je naozaj veľa vecí, ktoré treba riešiť, čiže tam určite. OK, chápem tá vykonateľnosť teda, že do veľkej miery hovoríš o nejakej obave, že k tomu 1.4.24 jednoducho štátna správa nebude pripravená na takúto zásadnú zmenu, či personálne alebo odborne. Hej. Tam možno treba ešte povedať, že ten prechod kompetencií na inšpekciu životného prostredia z pohľadu ako povoľovania, tak posudzovania je teda rozšírený aj o
ďalšie stavby, teda to, všetko, čo podlieha dneska aj či z pohľadu zisťovacieho konania alebo posudzovania, vlastne prejde na inšpekciu, čo znamená rozšírenie tých činností inšpekčných o budovanie, alebo teda o povolovanie infraštruktúrnych, líniových stavieb, diaľnic a tak ďalej, čo pýta asi zrejme aj zásadné nejaké personálne posilnenie. Roman, toto je akým spôsobom má teda pripravené? Tak ja môžem zodpovedať, ako sme pripravení my. A teraz akože naozaj fakticky bez nejakých emócií. Keď sme predkladali zákony minulý rok do Národnej rady, tak so špeciálnym stavebným úradom na rezorte životného prostredia sa nerátalo. Čiže tým pádom neboli tak nastavené ani doložky, neboli tak nastavené ani personálne kapacity, proste v úvodzovkách rozpočet. To, že sa to schválilo v tejto podobe, berieme tiež ako fakt, akože tiež sa nehádžeme kvôli tomu o zem, berieme to ako fakt, je to tak, ale v zásade akože to nie je naozaj teraz otázka na nás, že ako sa to pripraví, ale to, čo môžem povedať, že my sme pripravení kolegom s tým pomôcť do maximálnej možnej miery, tak ako sme povedali, že ak teda ideme, že tie procesy už máme nejako, kľudne sa bavíme o tom, že či môžu byť lepšie alebo iné a či dosiahneme tých x dní, ktoré by sme mali a teraz poďme naozaj, že krok po kroku, že či akým spôsobom, koľko ľudí na to potrebujeme a tak ďalej, lebo naozaj teraz v úvodzovkách hrozí, že tých 12 000 konaní za tých 17,5 roka prejde na inšpekciu a to sú len nejacké konania. Takže toho bude ďaleko viac, lebo v zásade tá reforma, respektíve to presadenie alebo vytvorenie špeciálneho stavebného úradu zašlo do takej miery, že ten orgán bude viesť ten projekt od posúdenia až po kolaudáciu. Je to akože naozaj nevydaná vec, ale tiež naozaj beriem to čisto fakticky, je to proste tak schválené a musíme s tým pracovať. Ako ja si viem ešte predstaviť, že Inšpekcia životného prostredia, ktorá dneska má dobrú skúsenosť s prevádzkami, ktoré sú pod integrovaným konaním, s priemyselnými prevádzkami, že tam asi nebude až taký problém zvládnuť napríklad aj tú EU v tom procese. Skôr ma zaujíma, že máme tam úplne teda nové oblasti, ktoré inšpekcia doteraz vôbec k ním teda ani nepričuchla, typu, dajme tomu tie diaľnice, čo vlastne celý samostatný odbor na ministerstve dopravy. A tí ľudia sú kde dneska, títo odborníci, ktorí to vedia povolovať? Sú na ministerstve dopravy. Súčasťou tých zberných zákonov boli aj úpravy, čo sa týka práva povinností vzťahujúcich sa k štátno-zamestnaneckým miestam a tak ďalej a tie sú nastavené tak, že prechádzajú na Úrad pre územné plánovanie a výstavbu. Čiže oni sú delimitovaní k vám? Čiže nie sú ešte, sú naplánovaní na delimitovanie. Delimitovali sme k nám všeobecnú štátnu správu alebo všeobecnú výstavbu, to nazvime, to už je k januáru 23 u nás. Čiže my už dneska plníme pôsobnosť podľa 50-ky, aj pre oblasť vyvlastňovania, aj územného plánovania okrem ekologických aspektov a výstavby. A do budúcna k aprílu je naplánovaná tá delimitácia ku nám. Čiže tá delimitácia je ako keby ešte v tom pôvodnom režime, že sa nerátalo so špeciálnym stavebným úradom na ministerstve životného prostredia. Neviem, či to je dobrá otázka na teba, ale prečo nie sú delimitovaní na tú inšpekciu? Nie je to vôbec dobrá otázka na nikoho z nás, čo sme tu bez úražky. Ja osobne to vnímam ako súčasť nejakého či politického zápasu, komunikácie, akokoľvek to nazveme. Akože je to, naozaj si dovolím tvrdiť, že mimo nás, čo sme tu. Aspoň keď nás vnímam, že sme sa úplne iní. Keď sa tak opýtam, premýšľam, koho možno Anna-Márie. A nehrozí nám, že teda vlastne po najbližších voľbách dojde k odsunu účinnosti toho zákona z titulu tejto nepripravenosti? Hrozí. Ak mám jednoduchú odpoveď na ťažkú otázku, tak ono to reálne hrozí. Ja som mala možnosť, zo zahraničia sa ma už nejak tak pýtali, ako to vyzerá. Vrajím, že tak ja keď začnem počítať, že 30. septembra budú voľby, potom sa začne dávať dokopy nejaká vláda, kto vie aká, kto vie, ktoré ministerstvo úrad povedie. Máme teda tak nejak január, v apríli to má začať fungovať, kto vie, či dovtedy budú ľudia tam, kde majú byť. Ak poviem, že by sa malo, alebo čo by možno bolo schopné sa udiať, je to, že budú, poviem, že jednoduché stavby, ktoré nie sú ani IPKZ, ani EIA, fungovať v novom režime, ale toto zostane v starom režime, tak podľa mňa z toho bude taký guláš, že ja by som potom už posunula celkovo účinnosť so všetkým všudy a teda bola by som veľmi rada, keby som aj ja vedela mojim klientom povedať, že
kedy komu majú dať akú žiadosť. Lebo samozrejme, oni tiež vyčkávajú a pýtajú sa ma, že dobre, tak teraz si to celé pripravíme a ideme 31.3. alebo ideme 1.4. A netuším. Opýtam sa, ďakujem. Uvažujete na ministerstve životného prostredia ako nejaké iniciatíve v tomto smere, že posunúť odklad a nejakým spôsobom to trošku ako dočistiť, alebo ešte sa tak ďaleko ani sme sa nedostali? No, tie zákerné otázky máš. Ako pravdu povediac, my tak ako vlastne, tu bolo už naznačené, že ako vlastne plynul čas, tak vždy sme sa snažili reagovať na novú a novú situáciu, ktorá vznikla. A pravdu povediac, aspoň ja som sa snažila vždy odporúčiť, aby boli pripravení kolegovia vždy na tú, v podstate alternatívne na každú situáciu. Pretože naozaj bolo otázne, že či bude vlastne, či pani prezidentka vráti, či bude prelomené veto a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že treba sa triezvo postaviť vlastne k tej situácii, aká je teraz. Jednoducho musíme zareagovať. Sú tam, povedzme si rovno, sú tam nevyhnutné úpravy vlastne v tom, čo vlastne ostalo teraz niekde po ceste a tá účinnosť, ak môžem len za seba, tak ja by som len prijala, aby bolo posun účinnosti. Podľa mňa nie je možné, aby vlastne do 1.4.24 sa pripravili úrady na to, a teraz vo všeobecnosti, na to, aby to vlastne bežalo tak, ako si to, asi ako bolo účelom vlastne tejto novej právnej úpravy. Idem trápiť aj Romana teda. Podľa teba nebude potrebné odklad tej účinnosti s ohľadom na to, aká tá situácia je a aká je to zásadná zmena? No pozri, fakticky to, že ministerstvo bude špeciálny stavebný úrad, vieme od leta minulého roka. Hej. Takže nejaká príprava už mohla prebiehať, nielen teda od dnešného dňa. To, čo vlastne sa schválilo teraz v útorok, sú vyvolané úpravy plus teda ako keby to spojenie v rámci EI, hej. Ale akože kompetenčne sa nič nemení. Stále to ostáva v rezorte životného prostredia. Ale ja to nechcem akože strhnúť teraz do nejakej roviny, že si tu ideme obhadzovať, že kto sa mal ako pripraviť a nie. Akože, opäť nikto z nás nevie povedať, ale to, že aká bude účinnosť, alebo či sa zmení, skôr je zverené Národnej rade, takže tam opäť akože my môžeme dať nejaký návrh, akože za nás môžeme si niečo myslieť, ale naozaj proste berme to tak, že zatiaľ je to v tej rovine, že to účinné bude a musíme sa na to pripraviť. Akože naozaj nemôže sa stať, že 1.4. príde investor s nejakým projektom a niekde ho predloží. A ešte na margo toho, že či to, čo sa schválilo v útorok, je až taká revolúcia, tak stále je tam možnosť, ktorá si v úvodzovkách vypýtali niektoré subjekty v rámci pripomienkového konania, možnosť nechať to rozdelené, čiže samostatne EÚ a samostatne konanie podľa stavebného zákona. Takže procesne by to bolo v úvodzovkách takisto, ako sa to schválilo v lete minulého roka. Žanet, predsa sa opýtam aj teba zákerne ešte. Naozaj tá kompetencia je už od prijatia 201. O tom v zásade sme všetci vedeli. Prečo teda ministerstvo sa nejak lepšie nepripravovalo? Neviem, či toto je dobrá otázka na mňa, ale musím trošku oponovať, pretože ministerstvo sa pripravovalo minimálne v tom, že sa snažilo vlastne aj o úpravu právnu špecializovanej štátnej správy. My sme sa začali v nejakej verzii, ale tá vlastne smerovala k tomu, aby tí naši kolegovia okresáci prešli vlastne pod životné prostredie a aby sa vlastne pripravilo aj vo vzťahu práve k týmto stavebným procesom. Ale žiaľ, mám šufličku, sme si dnes hovorili tu, tie šufličkové spisy a podobné veci, otvorený legislatívny proces, pretože žiaľ, nepostúpili sme ďalej a nedostali sme sa v podstate za tie rozporové rokovania. Čiže nemôžeme povedať, že by sme sa nepripravovali, aby sme nemali snahu nejakým spôsobom uchopiť tú situáciu. Čiže tam Ďakujem. A posuňme sa trochu ďalej, nech sa to takto netrápime, ale teda predsa budem trápiť ešte Romana. A tá nová právna úprava, tak ako som stihol, nevidel som teda zatiaľ nejaké konsolidované znenie, ale z toho, čo som teda videl, vypadol nám z procesu aj posudkár, ako teda nejaká, nazvime to kompetentná odborná autorita, ktorá má finálne hodnotiť de facto ako keby nahrádzať tú odbornosť, ktorú požaduje
smernica na strane štátu alebo teda príslušného orgánu a zároveň sa nám nejak neposunula ani, alebo teda nezvýrazňuje sa nám tam, nedefinuje nejaká požiadavka na odbornosti na strane teda navrhovateľa, respektíve spracovateľov správy o hodnotení. Nehrozí nám, že tá sa nám stane len takým akýmsi prílepkom? Najprv poviem, že prečo sme teda navrhli odstrániť odborný posudok, okrem teda nejakých faktov, že ho nevyžaduje ho smernica, je to Národný inštitút a tak ďalej, tak sme sa snažili držať obsahu. Hej. Teda smernica hovorí, že príslušný orgán, teda v úvodzovkách štát, má mať dostatočné nejaké Kapacity. nejaké vzdelanie, klasifikáciu skills, čokoľvek na preskúmanie správy o hodnotení. V Slovensku sa to suplovalo posudkom, ktorý financoval navrhovateľ a ktorý predkladal navrhovateľ. Hej, čiže a nemusíme teraz riešiť to, čo som ja hovoril, že či ideme teraz dôverovať kvalite a to, či sa niekto pod to podpísal a je to v poriadku. A nenavrhli sme odstrániť posudok len, aby sme ušetrili čas, ale ak vychádzame z toho, že v rámci hlavného prerokovania má byť k správe o hodnotení doručené záväzné stanovisko, ktoré nahrádza dnešné samostatné povolenie, tak osobitný predpis, príklad zákon o vodách, hovorí, čo potrebuje tento orgán na to, aby vydal to záväzné stanovisko. Čiže už jedna regulácia je na strane štátu, na strane zložky, ktorá hovorí, že na to, aby som vydal takýto súhlas, ktorý chcem nahradiť záväzným stanoviskom k správe, mám mať nejakú dokumentáciu, ktorú rieši osobitný predpis. A on si má povedať, že OK, prichádzaš do tohto územia s projektom ABC, musíš mi to preukázať spôsobom XYZ. Čiže toto je podľa mňa ten priestor, kde si má štát riešiť tú nejakú reguláciu na úrovni odbornosti. Lebo naozaj má sa stanoviť požiadavka na navrhovateľa, ako má byť kvalitná tá dokumentácia. Takže ja osobne sa toho nebojím, hej. Ináč osobne by som nebol OK s tým návrhom, ale podľa mňa priestor na tú kvalitu dokumentácie je úplne inde ako v posudku, ktorý je dneska v nejakej podobe, aj neviem, či sa ideme baviť, že či je funkčná alebo nie. A tým sa naozaj si nedovolím sa dotknúť nikoho z našich odborne spôsobených osôb. To sa naozaj akože... OK, ale nám teraz tá požiadavka na tú odbornosť chýba aj na strane tej správy. My nemáme v tejto úprave žiadnu požiadavku, napríklad, aby, súčasťou tej EI boli odborné zložkové posudky, či ovzdušiarsky, odpadársky, aby teda v rámci pripomienkovania mal ten konkrétny dotknutý orgán, ovzdušiar, ktorý bude uplatňovať svoje požiadavky alebo podmienky vo vzťahu k rozhodnutiu a vydaniu, súhlasu ovzdušiarskeho, aby tam mal aj od odborne spôsobilé osoby kategorizáciu zdroja, limity, mal tam proste niečo, čo mu reálne môže odborne pomôcť pri uplatňovaní podmienok. A ja osobne si myslím, že to tam práve že je a skúsim to vysvetliť. V tej parlamentnej tlači 1737 nebol len zákon o posudzovaní vplyvov, boli tam všetky v úvodzovkách súvisiace zákony a keď už som začal s tou vodou, tak je tam aj zákon o vodách, ktorý hovorí napríklad, že dnešný samostatný súhlas na odber vôd je nahradený záväzným stanoviskom a to záväzné stanovisko má byť dané ku správe o hodnotení. Čiže súčasťou správy má byť presne aj ten odborný posudok, o ktorom ty hovoríš, ktorý určuje osobitný predpis. Takisto sa mal novelizovať aj zákon o ovzdušia, všetky zložky. Naozaj, aby to bolo na jednom mieste skoncentrované. Ale ovzdušie nebolo takto novelizované, nie? Podľa mňa bolo. V tomto balíku? Podľa mňa tam boli všetky zložky z oblasti životného prostredia. Čiže teraz ponovom už bude možné vydávať posudok aj k EI, lebo toto teraz sa napríklad v zmysle zákona o ovzduší nedalo. Podľa mňa áno, veď práve to je to, čo sme chceli dosiahnuť, aby ku správe o hodnotení, v tom, čo nazývame pracovne hlavné prerokovanie, ktoré sme mimochodom z dnešných 30 dní spravili 90, tak práve v tomto čase by sa mali vydávať tieto záväzné stanoviska, ktoré nahrádzajú dnešné samostatné súhlasy, vydávané v samostatných konaniach, so samostatným rozhodovaním, samostatnými procesmi, samostatnými odvolaniami. Ďakujem. Opýtam sa, Anna Márie, ten výpadok posudkára, alebo teda vylúčenie toho posudkára, nedostaneme sa ako keby do konfliktu so smernicou, ktorá teda naozaj požaduje odbornú kapacitu na strane štátu na prehodnotenie, vyhodnotenie, alebo teda zhodnotenie kvality poskytnutých informácií v správe o hodnotení? Tak to ja si myslím, vrátim sa k tomu, čo teraz bolo pred chvíľkou debatou a to je to, že či by mal investor nejakým spôsobom dať pomocnú ruku tomu úradu, lebo myslím, že to je to, na čo si narážal,
teda že investor by mal ako keby zafinancovať si u nejakej odborne spôsobilej osoby nejaký posudok, nejaké vyjadrenie a kvázi i s týmto dokumentom za úradom. Ja osobne si myslím, že by nemal. Hej. Ja ako za prvé ten znalecký posudok, ktorý by z toho v zásade vyšiel, má nejakú kvalitu aj z pohľadu nejakej možnosti to vyvrátiť alebo to napadnúť. Hej. Čiže tam je to vždycky tak akože problematicky, možno aj zo strany toho, ako ďalej sa bude môcť rozhodnúť proti a tak ďalej. V každom prípade na strane štátu by mala byť tá kvalita v tých jednotlivých zamestnancoch, ktorí v podstate majú tú danú zložku v svojej kompetencii, aby boli schopní vyhodnotiť a posúdiť ten návrh. Tak ako to robia v podstate dnes ja keď potrebujem povolenie od ovzdušiara, tak áno, mám možnosť si vyžiadať posudok v prípade, že tam idem už do povolenia na činnosť, hej? Čiže nie v stavebnej alebo jednoducho až ku koncu, tak teraz sa to bude posúvať viacej dopredu, tak keď ten zákon predpokladá, tak ten posudok tam bude. Ale pokiaľ to ten zákon nepredpokladá, že to má alebo môže si vyžiadať ten úrad, tak v podstate to bude na tom danom úradníkovi, aby to vyhodnotil. Je to jeho práca, to je v podstate základ toho, čo tam robí. On má vedieť posúdiť projekt alebo tú čiastkovú časť, ktorá sa jeho týka s odborne dostatočnými schopnosťami a spôsobilostiami, či to je v poriadku alebo nie. Čiže ja osobne by som tam, poviem, že nerada videla povinnosť, že teraz ku každej jednej zložke, aj keď to doteraz tak nikde nebolo v zákone, musí si najskôr investor ísť za nejakým odborne spôsobilou osobou, ktorá mu teraz vypracuje posudok a s týmto posudkom ja idem niekam ďalej a až ten úradník v podstate, čo prečíta ten posudok, povie, že dobre, alebo môže povedať, že zle. Tam vidím potom akože obrovský problém. Jednoducho tá osoba, ktorá pracuje na tom úrade, je tá, ktorá má povedať, či ten projekt je v súlade s právnymi predpismi alebo nie. To je základ jej práce tej osoby. Takže ja by som nepovedala, že tam tá odbornosť potom nejakým spôsobom odchádza. Samozrejme, musíme mať na to ľudí, musíme mať na to vzdelanie, musíme mať na to prax, musí byť na to všetko zabezpečenie. Ďakujem. Chcel si ešte zareagovať? Ja ti len doplním, lebo si sa pýtal konkrétne na zákon o ochrane ovzdušia. A práve súčasťou bol to článok 15. V bode 7 sa doplnilo, že teda ak je napríklad, hej, to čo som teraz narýchlo našiel, ak je stacionárny zdroj predmetom povoľovania podľa všeobecného predpisu o výstavbe, súhlasí podľa odseku 1 písmena A až C paragrafu 26 sa nahrádzajú záväzným stanoviskom dotknutého orgánu podľa všeobecného predpisu o výstavbe. Čiže tu práve dochádza k tej ako keby koncentrácii v rámci toho prerokovania. To je ten príklad, o ktorom som hovoril. Čiže práve ak ten osobitný predpis zákona o ovzduší hovorí, že na vydanie tohto po novom záväzného stanoviska potrebuješ dokument ABC, tak musí byť predložený v tom čase. OK, ďakujem. Kvalita dokumentácie podľa mňa aj z našich skúseností úzko súvisí s nejakou dôveryhodnosťou projektu vo vzťahu aj k verejnosti. A zase práve pri týchto odpadárskych projektoch máme štandardne veľký problém práve s verejnosťou a s nejakou dôverou verejnosti v kvalitu. Opýtam sa Janky Hladovej, vy keď ste prechádzali procesom posudzovania a povoľovania, nakoľko bola dôležitá práve tá kvalita a odbornosť dokumentácie v komunikácii s verejnosťou? Tak na to bych moc ráda odpověděla, kdybych se toho bývala zúčastnila, ale bohužel jsem toho nebyla účastná, protože jsem tam ještě jsem nebyla zaměstnancem United Energy, ale co jsem tak zjišťovala u kolegů, tak tam asi mnohem větší problém než s veřejností, i když se to dá taky považovat za veřejnost, byl s těma občanskýma sdruženíma, který jakoby fungují no za mě dost prapodivně, protože věci, proti kterým by se měly stavět, se proti ním nestaví a pak nějakým způsobem za mě až demagogicky brání něčemu, co je za mě naprosto rozumný. Ale tam samozřejmě to bylo o tom, že oni mají velký vliv na občany, na běžnou společnost, takže oni v podstatě se snaží
nebo za mě teda si myslím, že se snaží dělat ze ZEVA z těch zařízení démonický zařízení, který v podstatě nic nepřináší a jenom škodí. A to je za mě demagogie, na kterou já prostě nejsem ochotná přistoupit, a kdyby s nima byla nějaká rozumná řeč, a jak tady říkal kolega, přece jenom nahrazujeme tím energetickým využíváním odpadů uhlí, který jako z pohledu ekologie naprosto jako o 100% horší varianta. Takže tam samozřejmě, když by s nima byla takováhle komunikace možná, tak jako dobrá, ale většinou s nima není. Takže oni a priori brání tady těm záležitostem a argumentují věcma, jako jsou například dioxiny. Jo, nevím, jaký je povědomí vás tady v sále o dioxinech a o producentech dioxinů, ale v podstatě to je taková mantra tady těch zelených aktivistů s prominutím, kdy jako oni označí ZEVO za totálního a největšího znečišťovatele producenta dioxinů, přitom jako pravda je úplně někde jinde. Ale bohužel běžný občan není schopný tohleto jako rozklíčovat, takže pak samozřejmě se staví proti jakýmukoliv takovému projektu, protože prostě lidi v jeho okolí budou prostě do 10 let mít rakovinu, protože produkuje dioxiny. Ale jenom pro vaši informaci, co se týče dioxinů, tak jediný zařízení v České republice, který má povinnost měřit dioxiny, jsou právě ZEVA. Nikdo jiný tu povinnost nemá, kdyby ji měl, tak v integrovaném povolení, tak si myslím, že bychom byli hodně překvapení všichni. Ďakujem. Teraz som sa narýchlo aj zabudol, čo som sa vlastne chcel opýtať. Ale skúsme ešte rýchlo k tej právnej úprave. Boli spomenuté mimovládne organizácie, tie pomerne ostro kritizovali túto právnu úpravu. Neviem, či úplne férovo, ale teda ostro. Nechcem sa teraz vrácať k tomu, v čom mali pravdu alebo nie, ale základne nehrozí nám, že v dôsledku takejto razantnej zmeny nám trošku aj poklesne dôvera verejnosti v konania a teda tým pádom aj v projekty? Otázka na mňa. Keď už je Žanetka. Je to otázka, dostáva dneska zákerné otázky. Žanetky, ale začneme teda tebou. Nie, akože tá kritika bola veľká. Na rovinu poviem, že sme s ňou rátali. Osobne si myslím, že vo veľa bodoch nebola oprávnená. Akože, rád by som strávil diskusiu tým, že prečo nie. Si teda ja osobne myslím, že bola neoprávnená, ale teda k verejnosti. Opäť fakticky. Tento návrh nestanovuje akékoľvek kvantitatívne požiadavky na účasť verejnosti, čiže na počet. Stále sa môže zapojiť aj jedna fyzická osoba. Ani kvalitatívne, čiže vzťah k prejednávanej veci. Môže sa zapojiť stále aj ten, kto má iba záujem. Čiže je to takisto, ako hovorí smernica, jediné, čo sa aplikuje koncentračná zásada, ktorá je v stovkách predpisov. Na Slovensku je to absolútne bežná vec, že pokiaľ sa nevyjadriš v zákonom stanovenej lehote, ja osobne to nenazývam, nemám moc rád pojem fikcia súhlasu, skôr opatrenie proti nečinnosti, má sa za to, že nemáš pripomienky. A zároveň, tiež priznávam, ten návrh odstraňuje dnešný paragraf 24 odsek 4, pre tých, čo nevedia, to je to, že sa môže odvolať aj ten, kto sa nezúčastnil celého procesu. Opäť nebudem akože hodnotiť, že aplikačnú prax, aj keď zažili sme si tým svoje, ale v zásade to, prečo sme to navrhli odstrániť, okrem toho, že to je právna neistota, tak naozaj, tak akože my v úvodzovkách všetci sa vytrápime s celým procesom roky, preukazujeme a potom niekto, o kom neriešme teraz dôveru, či mu veríme, že z akých zištných, nezištných dôvodov sa napadne to rozhodnutie. Riadnym opravným prostriedkom. To, že má mať mimoriadny, je úplne v poriadku. Hej? Ale akože riadny, to je akože za mňa, to je okrem teda toho, že toto, ako to funguje u nás, tak ja nepoznám, nemusí to tak byť, hej, akože nemôžeme vedieť všetko, ale nepoznám krajinu široko ďaleko okolo nás, ktorá by mala takúto úpravu. Takže ja osobne mám za to, že verejnosť sa stále môže vyjadriť, dokonca v dlhšej lehote ku komplexnejšej dokumentácie, čiže naozaj by mala vidieť naozaj všetko. A to hovorím práve preto, lebo každý z nás je verejnosť, aj ja. Ja neviem ani, kedy budem mať záujem sa k niečomu vyjadriť. Takže ja naozaj akože nepokladám tú kritiku za
v celom rozsahu na mieste. A teraz akože nehovoriac o tom, že keby som mal vymenovať, že vo všetkých tých bodoch, ako sú tie zákony zelenšie, ako boli kedykoľvek predtým, už len skrz to, že teda SEA je záväzná v rámci územného plánovania. Kto to kedy videl? A to je presne to, že nikto nám nepovedal, že fasa, že áno, má to tak zmysel, veď nech tá SEA je záväzná. Áno, naozaj nech má. A takýchto vecí je tam naozaj viacero. Takže kritika kľudne nech je a som akože naozaj za ňu rád, ale musím naozaj skonštatovať, a teraz akože čisto súkromne, že bohužiaľ sa to zvrtlo presne do tej roviny, že na nejakej vlne emócií sa snažila ako keby dosiahnuť niečo, čo nazvime kľudne vznešený cieľ, ale presne tými istými prostriedkami, ktoré ostatným vyčítame, že používajú. Hej. Takže toto bolo za mňa, no, Súhlasím, že neznámy účastník konania je pomerne unikum, alebo teda bol, ale napriek tomu ten zákon bol proste vo verejnom priestore označený za developerský, prosperujú, alebo teda v prospech developerov. Žanetka, nemyslí, že to môže znížiť trošku aj dôveru verejnosti k projektom, k ich povolovaniu, k kvalite posudzovania? Mikrofón. Ďakujem. Stále sme vlastne v tej rovine, že kto vie, ako to bude vlastne v konečnom dôsledku. Ako ja sa neviem sa ubrániť tejto vízii, alebo ťažko povedať. Dobre, vychádzajme z toho, čo je teraz platné. Ako stále sa nevieme ubrániť tomu tým náznakom, alebo tým možno, ako nechcem preháňať, možno osočovaniam, alebo niečo, však vlastne vy ste si vlastne užili svoje, my takisto máme svoje skúsenosti, čiže ja neviem to predpokladať, ale je to možné. Ja musím na to zareagovať, a teraz tiež neosobne, ale fakticky. Hej? Rozhodovanie oproti dnešnému stavu je stále zverené tomu istému orgánu. V tomto sa nič nezmenilo. Čiže dôvera verejnosti stále je na úrovni, keď to dám na tento konkrétny prípad, verejnosť versus rezort životného prostredia. Tá kompetencia sa nezmenila. Čiže ak sa zhorší dôvera, tak no, stále ten istý rezort to má. Stále. Hej? OK, pozerám, že my už tú hodinku takto diskutujeme a ešte sme nedali ani nikomu priestor zo sály, respektíve zo slajda. Ja tu na slajde vidím jednu otázku, tá ide za Romanom. Plánuje Úrad pre územné plánovanie a výstavbu nejak koncepčne pracovať na metodických a výkladových usmerneniach k aplikácii novej legislatívy? Áno, je to výborná otázka. V prvom rade tomu, čomu sa venujeme dneska, sú vykonávacie predpisy, čiže rovná sa vyhlášky. Budeme ich mať za oblasť výstavby 5. Sú v štádiu druhého draftu, to je akože úplne že pracovná vec, čo nemusí teda zaujímať, pôjdu štandardným procesom medzirezortného pripomienkového konania. Nejaké usmernenia, my ich robíme už aj dneska k 50-ke, čiže vnímame to ako súčasť našej práce, ale to, čomu sa chceme úplne že najkľúčovejšie venovať, sú vzdelávacie aktivity, ak to mám tak povedať. Akože naozaj venujeme tomu dosť veľa času, my sme akože sú to stovky ľudí, ktorým sme prednášali už nové zákony, od samospráv, cez rezorty, aj cez investorov, ale určite v tom nemienime akože prestať. V zásade podporíme akúkoľvek vzdelávaciu akciu, už len teda k tomu, že naozaj dochádza k zásadnej zmene, nielen v kompetencii zrušení preneseného výkonu štátnej správy, ale aj k tým, verím, že pozitívnym veciam, typu zo záväznenie SEI a stále zachovanie nejaké účasti a tak ďalej, čiže určite plánujeme a v zásade sa zúčastňujeme naozaj každej vzdelávacej aktivity, ktorá sa dá. Ďakujem. Nech sa páči, tak otázky zo sály. Tu vidím Juraja Musila. Poprosím mikrofón. Pán Skorka, predpokladám, že na vás v apríli MPKčko, ten klasický nový zákon o EI, pracuje so špecializovaným úradom v pôsobnosti Ministerstva životného prostredia ako s krajským a okresným úradom sídla kraja. Predčerom schválená novela, ale teda v plnom rozsahu priznáva túto pozíciu inšpekcií. Teraz prvá otázka je, idete, a teda predpokladám, že Úrad pre územné plánovanie výstavbu na tom nejako bude participovať na tej rekonštrukcii personálnej štátnej správy. Idú sa teraz všetky tie, v prípade, že to stihneme povedzme do apríla, alebo sa to bude posúvať ďalej, presúvať na inšpekciu.
a keď príde nový zákon, tak na krajské úrady, potom zase naspäť, alebo definitívne vyhrala verzia, že to bude inšpekcia a možno teda, neviem, asi mi možno nebudete vedieť úplne presne odpovedať, a potom druhá otázka, čo je podľa vás lepšie? Či inšpekcia, alebo krajský stavebný, alebo okresný úrad? Ešte som nezažil ináč konferenciu, kedy mi pán Musil nedal otázku, čiže naozaj ďakujem. Sme konzistentní. A zapísal som si jeden úplne perfektný výraz, že personálna rekonštrukcia, to je úplne, že top, to si naozaj zapamätám. Ale fakticky bude to inšpekcia a nebudem sa tomu vyhýbať, navrhli sme to my, čiže máme za to, že to je najlepšie a vychádzali sme z toho teda, že všeobecný predpis, teda zákon o výstavbe hovorí, že to má byť niekto v pôsobnosti Ministerstva životného prostredia. Keďže sme vedeli o spore Ministerstva vnútra s Ministerstvom životného prostredia, čo sa týka SA a okresných úradov, tak sme navrhli, že to má byť inšpekcia, čiže to je náš návrh, ktorý bol schválený, čo sa týka tohto. Stále to ostáva. A vychádzali sme z toho, že teda inšpekciu považujeme opäť pri všetkej úcte ku kolegom za najlepších a najskúsenejších, čo sa týka povolovania v praxi z rezortu životného prostredia. Čiže tam sme videli najväčší priestor, ale stále aj v tomto prípade ostáva na mieste tá personálna rekonštrukcia, že vyslovene presne sa treba pozrieť na to, že inšpekciu treba určite posilniť 100%, treba sa pozrieť, že či regionálne stačí, alebo netreba vytvoriť ďalšie regionálne, kto bude prvý stupeň, kto bude druhý stupeň a všetko toto. Čiže tá rekonštrukcia je určite na mieste, ale ak sa nič nezmení, tak to bude inšpekcia. Ďakujem. Nech sa páči, ešte otázka zo sály. Poprosím mikrofón. Ďakujem. Dobrý deň, Peter Laš z firmy Joko Eko. Ja sa chcem opýtať, od 1.4. bude všetko prebiehať po novom, všetko bude prebiehať elektronicky a keďže máme svoju skúsenosť s aplikáciou ISOH, tak sa chcem opýtať, či takáto aplikácia už funguje, existuje, odskúšaná, neodskúšaná, ako to bude prebiehať. Ďakujem. To je zase na Romana. Je to výborná otázka, tá skúsenosť nazveme všeobecne štátnym ITčkom, máme ju každý. V zásade akože ten informačný systém vyvíjame ho v spolupráci s Technickou univerzitou Košice. On už dneska má nejakú podobu, ale k aprílu 24 určite nebudú nasadené všetky funkcionality, čo sa týka nejakej ambície digitalizovať. Čiže k aprílu 24 potrebujeme nasadiť nejakú bránu, čiže overovanie, úložisko dokumentácie a rozosielanie. Čiže jednoducho bude to musieť byť naintegrované na Slovensko.sk. A toto mi slúbili kolegovia, že spravia. Takže ja im verím, zatiaľ nemám dôvod neveriť, ale som v úvodzovkách akože v rovnakej pozícii ako vy, čakateľa, ale akože, zatiaľ im verím, že to zvládnu, slúbili mi to. Lebo ináč úprimne, bez toho sa musí posunúť účinnosť zákona, hej? Lebo zákon vyslovene hovorí, že všetky procesy majú byť vedené v informačnom systéme pracovne nazývanom Urbion. Takže. Ďakujem. Už sa nám blíži pomaly večer, ale dám teda ešte priestor. Je ešte v sále otázka? Ak nie, tak ja by som to asi ani nenaťahoval. Veľmi pekne by som poďakoval všetkým našim diskutujúcim, Janke Hladovej, Anna Márie Totovej, Žanetke Smažákovej, Marcelovi Vrátnemu a Romanovi Skorkovi. A vás by som o 7. pozval na večeru. Už popri večeri bude možnosť aj ochutnávať víno od vinárstva Nichta, ktoré sa nám osvedčilo, tak pevne verím, že nás nesklame ani teraz. Takže ďakujem všetkým za pozornosť a vidíme sa.